Kinocentrum v Michalovciach prešlo digitalizáciou. V týchto dňoch sa konalo jeho slávnostné otvorenie. Digitalizácia Michalovského kina bola nevyhnutná. Kópie filmov sa premietajú už len na digitálnych kópiách. Ak by teda kino neprešlo digitalizáciou, pravdepodobne by bolo zrušené. V marcu 2012 končia klasické filmové 35mm kópie a preto aj mesto Michalovce a respektíve Mestské kultúrne stredisko muselo riešiť túto úlohu. To znamená, že digitalizovať obraz v Kinecentrum. Pred prípravou digitálneho obrazu bola digitalizácia zvuku, ktorá sa konala už v roku 2010. Projekt pre digitalizáciu kina vypracoval o rok neskôr odbor informatizácie a grantov Mestského úradu v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom. Skúšobná prevádzka nového digitálneho projektora odštartovala už 3. apríla. Vďaka novému projektoru a 3D okuliarov pre divákov sa budú okrem 2D obrazu premietať aj trojdimenzionálne digitálne filmy. Zakúpil sa nový digitálny projektor, kinoserver k tomu, univerzálny vstupný prepínač a samozrejme sa zakúpilo nové väčšie plátno o rozmeroch 10x4 m. Ten film prichádza na harddisku, ten obsah toho disku sa nakopíruje do kinoserveru a z neho sa potom prehráva film. A vtedy prišiel film v prepravkách na 6 kotúčoch, to znamená, že každých 20 minút bolo potrebné prelinať, prepínať ten daný premietací stroj. Len sa na tých hlupáčikov pozri. IQ hojdací koník. Namiesto mozgu majú karfiol a ešte k tomu vyprášaný. Naozaj? Čiastka za všetko spolu bolo 140 000 eur, z toho nám audiovizuálny fond poskytol 32 500 eur, zvyšok 104 000 eur doplatilo mesto. Sme veľmi radi, že v Michalovciach bude aj tento druh umenia možno sledovať a práve takouto technikou. Väčšou časťou na zabezpečenie 3D kina a 3D obrazu prispelo mesto. Ja chcem poďakovať poslancom za ich ústretovosť, za pochopenie a verím, že všetci Michalovčania to uvítajú, ocenia, najmä tí, ktorí holdujú filmovému umeniu. Podľa mňa to bude určite prínos dnešnej modernej dobe. Týchto spústa mladých ľudí tu je a jednoznačne prínos. Veľa ľudí to priláka, ale nemyslím si, že si to budú môcť potom dovoliť častejšie, to znamená aspoň raz za 2 týždne. Cena vstupeniek síce vzrastie, no návštevníkov by to vraj odradiť nemalo. Najbližšie takéto kino je totiž až v Košiciach. Michalovské kino je teraz jediným na Zemplíne, ktoré premieta digitálne filmy. Zaujímavosťou je, že za minulý rok sa umiestnilo na 20. mieste v návštevnosti slovenských kín. Prišlo sem takmer 26 000 divákov. Kým sa doteraz v Kinecentrum v Michalovciach premietali filmy o niekoľko týždňov neskôr, dnes sa budú premietať takmer v čase celosvetových premiér. Pre televíziu Zemplín, Anna Činčárová.